Minecraft youtuberů je v Česku celkem dost, ale ne všichni jsou úplně odhalení. A my tady máme dost zajímavé videjko. Ako vyzerají neodhalení Minecraft youtubeři? Mě třeba osobně mega zajímá, jak vlastně vypadá Sirakary a doufám, že se to v tomhletom videjku dozvím. Toto sú Minecraft youtuberi, ktorých sledujú stovky tisíce ľudí, ale napriek tomu ešte nikdy neukázali svoju tvár. Ale prečo sú stále neodhalení? A aké fámy a domienky o ich vzhľade kolujú internetom? Dnes sa pozrieme na pravdu o neodhalených Minecraft youtuberoch. Na YouTube natáča množstvo tvorcov. Niektorí sú odhalení a je verejne známa ich tvár, iní ako ja však svoju identitu zatiaľ neodhalili. Lenže prečo sa mnohí Minecraft youtuberi nechcú odhaliť? Skrýva sa za tým niekoľko výhod a nevýhod odhalenia, kvôli ktorým je toto rozhodnutie pre niektorých youtuberov ťažké. Jo, tam byl klip toho, jak vlastně Speed byl v Norsku, myslím, a jako já si osobně nemyslím, že prostě v Česku, kdyby se třeba jako Sirakary odhalil, jasně, dost lidí ho potkávalo na jeho psychiku, by to prostě mělo celkem špatný dopad, si myslím, a ale prostě nemyslím si, že by to bylo tak hrozně jako u Speeda, protože to bylo jako naprosto šílený. Začneme výhodami toho, že ste odhalený youtuber. No a hneď prvou je viac možností. Keď je nejaký youtuber neodhalený, môže točiť maximálne tak herné alebo dokumentárne videá, po prípade herné streamy. Avšak keď ste odhalení, môžete natáčať IRL videá, vlogy, videá z varenia, cestovania, športu a viete točiť prakticky hocičo. Okrem toho môžete do herných videí pridať webkameru, vďaka čomu budú môcť diváci lepšie vidieť vaše emócie a celé video môže pôsobiť lepšie. Osobně myslím, že třeba webka je hodně důležitá na streamech, protože pokud streamujete a máte tam webku, tak lidi s váma mají i takový, jakože bych řekl, trošičku bližší vztah a podle mě to funguje docela dobře. Druhá výhoda je možnosť účasti na youtuberských akciách a eventoch. Keď ste odhalení, viete usporadovať fanúšikovské akcie, ktoré vedia dokonale prehlbiť váš vzťah s publikom. Môžete sa účastniť youtuberských akcií, ako je napríklad Bezva Fest, alebo môžete robiť meetupy s youtubermi. Tretia výhoda je tiež veľmi dôležitá. Keď nie ste odhalení, budujete si väčšinou značku na nejakej fiktívnej veci, napríklad Minecraft skine či animovanej postavičke. Naopak, keď sa odhalíte, celá vaša image je na vašom zlade, či si vás ľudia ľahšie zapamätajú. Môžete dávať svoju tvár do miniatúr, vďaka čomu budú všetci vedieť, že je to vaše video. To je výhodou oproti tomu, keď nie ste odhalení, lebo dosť ťažšie sa buduje značka na niečom fiktívnom, ako spomínanom Minecraft skine, ktorý sa vo väčšine prípadov nedokáže zas tak odlíšiť od ostatných. Jakože za mě, já si třeba osobně myslím, že prostě jako Sirakary má tak autentický skin, že se to každý s ním spojí. Třeba já osobně v Minecraftu mám takový ten plešatý skin. Pokud sledujete můj hlavní kanál, tak podle mě dost lidí, když vidí ten můj plešatý skin, tak se mě to s tím spojí. Podle mě možná i víc lidí, než vlastně můj obličej, si vlastně, podle mě si méně lidí spojí můj obličej jakože se mnou, než třeba můj Minecraft skin jako se mnou, jako s Hurdym, což je crazy, joži, což je crazy. Schválně napište do komentářů, jestli se mě spíš spojíte jako, když se řekne Hurdy jako ten můj obličej, anebo spíš můj Minecraft skin. Avšak nie je tomu tak vo všetkých prípadoch. Napríklad Dream mal celý svoj brand zameraný na svojom Minecraft skine, na jednoduchej zelenej postave s úsmevom. Lenže po odhalení už všetci vedia, ako vyzerá, čiže kompletne o túto úžasnú image prišiel. Toto boli výhody odhalenia. Poďme sa pozrieť na nejaké nevýhody. Prvá, asi najdôležitejšia je strata súkromia. Po odhalení vás môžu začať stretávať ľudia na ulici, chcieť sa s vami fotiť či pýtať si podpis. Takže aj keď idete do obchodu, tak vás non-stop môže niekto spoznať. Pokiaľ ste však mali youtuber a odhalíte sa, je to pre vás viac v pohode, keďže tá sláva pribúda postupne, lenže keď sa odhalíte ako veľký youtuber, príde to zo dňa na deň. Napríklad takého Siriakaryho na YouTube odoberá 1 000 000 ľudí, čo je 15 na celého Československa. Tým pádom ho pozná minimálne každý 15. človek v Česku a na Slovensku, čo je fakt skoro každý. Druhou nevýhodou sú nepríjemné situácie. Môžete tu mať horších fanúšikov, ktorí po vás budú kričať cez celú ulicu, naháňať vás na ceste alebo dokonca vám chodiť búchať na barák. Jako tohle, co mi přijde naprosto šílený. Já jsem třeba v životě teda jako žádného youtubera nepotkal, nebo jsem se s ním nedal fotku, takže když nepočítám kolo SMP sraz, ale prostě, že bych šel po ulici a potkal bych nějaký youtubera. Možná to je spíš tím, že moc ven nechodím, ale ok, to nevadí. Ale prostě jakože mně přijde šílený to prostě na někoho řvát, prostě, nebo prostě ho otravovat, kámo, to nedělejte. Jestli to někdo z vás dělá, tak se fakt zamyslete, protože tohle to není normální, kámo. Pokiaľ vedia, kde bývate. Pokiaľ ste ešte väčší youtuber, tak sa vám môže stať, že nebudete môcť výjsť z obchodu, ako sa stalo napríklad Speedovi, čo je najväčší streamer na svete, kto nevie. Mimochodom, pol roka dozadu som ho aj ja videl v Bratislave. Predtým, než sa pozrieme na tretiu nevýhodu, tak pokiaľ vás video baví, veľmi ma podporí like, odbera hypnite videa. Pokiaľ ho pozeráte na mobile a dáte like, budete môcť dať hype až 3 krát. Ďakujem. Keď vystupujete na internete ako anonymná osoba, tak hejt na vás nie je až taký osobný, ako keď ste odhalení. Ľudia si z vás môžu robiť srandu kvôli vášmu vzhľadu, čo môže byť dosť zlé pre vaše psychické zdravie. Niečo také sa stalo napríklad už spomínanému Dreamovi. Keď sa odhalil, dosť veľa ľudí hejtilo jeho vzhľad, čo sa ho v mnohých prípadoch dotklo. Je predsa úplne iné,
vtipné, keď si niekto robí srandu z Minecraft postavičky ako z reálneho človeka. Podľa mňa je najlepší čas na odhalenie asi takých 100 000 odberateľov, pokiaľ točíte herný obsah. No a prečo práve 100 000? Pri týchto číslach to nemusí byť pre vás zase také drastické. Predsa len vás ešte až tak veľa ľudí nepozná, ale zároveň viete okolo toho vytvoriť veľký hype a získať na tom odhalenie aj nejaké čísla. Najdôležitejšie je, aby ste to nejak využili, pretože pokiaľ ste Minecraft youtuber, odhalenie podľa mňa nie je úplne nutné. A ja si myslím, jako je pravda, že když točíte Minecraft, tak třeba prostě váš obličej tam není tak důležitý. Já třeba točím Minecraft a svůj obličej na Minecraft videí nepoužívám, ale když streamu, tak tam normálně webku mám, a když vydávám na svůj vedlejší kanál Hurdi, kde možná nemáte odběr, takže budu se, když tady vidíte odběr, případně i like, tam právě mi přijde docela dost důležitý ten obličej, protože jako za mě to je dost důležitý. myslím, že práve preto by mne osobne vôbec odhalenie nepomohlo. Preto to v najbližšej dobe v pláne nemám. Poďme sa pozrieť na tých najväčších neodhalených Minecraft youtuberov. Gamer je jeden z najväčších Minecraft youtuberov u nás. Má cez 1 000 000 odberateľov a venuje sa natáčaniu prevažne Minecraftu, ale aj iných hier. Aktuálne je to najodoberanejší neodhalený youtuber v Česku, ale aj tak vyzerá, že sa nemá v budúcnosti v pláne odhalovať. Avšak v minulosti tu už bolo niekoľko prípadov, kedy sa ho diváci pokúsili odhaliť. V roku 2018 vydal video, kde unboxoval svoj YouTube button a bolo tam vidieť dátum 8. augusta 2018. Mnoho ľudí si vtedy myslelo, že sa plánuje práve vtedy odhaliť. Avšak tak sa nestalo. Ešte predtým v roku 2016 neznámy kanál vydal video, v ktorom tvrdil, že gamera odhaluje a ukázal nám túto fotku. Jakože mě přijde docela šílený to, že pořád lidi se snažili prostě jenom, teďka už tolik ne, ale v jednu dobu prostě odhalení gamera řešilo úplně každý. Já si prostě pamatuju na tu dobu, kdy prostě všichni se ptali, jak vypadá gamer, kámo, kdo je gamer prostě, a snažil se získat jakýkoliv informace. To přijde docela šílený. Podle mě i méně lidí se třeba zajímalo o to, jak vypadá Sir Yakari, než o gamera, kámo. O gamera se zajímal snad úplně každý. Teď jako Yakariho, jasně, nějaký lidi to zajímá, tyjo, jak vypadá Yakari a tak, ale prostě za mě prostě jakože gamer se to řešilo mnohem víc a byly ty fakeový odhalení podle mě víc jak u Sir Yakariho. Dôkazy tam dal, že sa táto fotka s pajazníkom Vašek 002, ktorý mal mať údajne gamer pri Let's Play z LOLka, ktorý je však veľmi nekvalitný, čiže tam nie je skoro nič vidieť. Ďalším dôkazom malo byť, že niekto s týmto nickom donatol peniaze tvorcovi pluginu, ktorý je na Survival Games a do popisu dal nick gamer. Avšak tento donate mohol poslať ktokoľvek. Napriek podľa mňa nedostatočným dôkazom množstvo ľudí mu to uverilo a myslelo si, že videli fotku právého gamera. Ďalej sa na internete objavilo video, že gamer je tento týpek, ale to môžeme hneď vyvrátiť, pretože ide o youtubera Theomanyho. Ďalej bolo potvrdené, že na youtuberskom festivale YouTube Ring vystúpil samotný gamer, vďaka čomu vieme, ako má približne postavu. No a poslednou vecou, ktorá bola neskutočne blízko gamerovmu odhaleniu, bol jeho IRL stream z dovolenky v Bulharsku v roku 2018, kde jako to bylo šílené, co si pamatuju, že prostě gamer streamoval na Instagramu, prostě takhle chodil s mobilem, prostě streamoval a najednou prostě někdo prošel kolem něj a řekl, čau gamer, kámo, já kdybych byl gamer, já nevím, co bych dělal, já bych se šel někam zahrabat, kámo, nebo prostě bych prostě jako, já nevím, co bych dělal, že tohle je naprosto šílený, že jo, takhle někdo potká prostě a řekne, čau gamer, prostě jen tak a úplně, to je šílený, už to je šílený. Možná to bylo scripted, kdo ví, no to asi ne, to asi ne. Jeho na streame spoznala fanúšička, no a podľa hlasu bolo vidieť, že dosť znervóznel. Čau, čau. Hustý, tak stejně mě tady někdo zná. Sorry, že ruším, ale pokiaľ si chceš zahrať Minecraft s kamarátmi, tak tu mám niečo pre teba. Predstavujem ti Minecraft a Hytale hosting Eternix.cz. Majú brutálne dobré ceny za úžasný výkon, účtovanie za hodinu, čiže platíte len za čas, ktorý ste hrali, moderný panel a výborný prístup. Najvyššie s kódom Televízia 10 získate 10% zľavu na prvý mesiac. Sir Yakari je najväčší Minecraft youtuber, ktorý má cez 1 000 000 odberateľov a točí Minecraft videá všetkého druhu. Úplne na začiatku slúbil, že sa odhalí, ak dá 15 000 odberateľov do Vianoc, čo dokázal, ale napriek tomu sa neodhalil, len sa ukázal s ikonickou maskou. Potom slúbil, že sa odhalí za 1 000 000 odberateľov, ktorých nedávno dosiahol. Avšak ako povedal v jednom videu, na odhalenie sa ešte teraz necíti kvôli tomu, že sa bojí spomínanej straty súkromia. U Sira Yakariho si myslím, že to prostě jako nedává absolutní smysl, proč by se měl odhalovat. Jasně něco slíbil, že za 1 000 000 odběratelů se odhalí a tak, ale podle mě prostě jako on má tu Minecraft postavičku, má i prostě jako tu hlavu takovou tu kartonovou, kterou nosí prostě v podobě toho Minecraft skinu. Takže za mě to má vymyšlený fakt jako dobře. Podle mě Yakarimu se absolutně nevyplatí se jako odhalovat. Tuhle tu chvíli, podle mě někdy do budoucna možná jo, ale v tuhle chvíli se mu to fakt jako nevyplatí. Všeobecne mu viac vyhovuje byť zahalený, pretože sa mu to aj hodí ku kontentu, ktorý natáča. Opakovane vyšli na YouTube videá, ktoré sľubovali Yakariho odhalenie, ale vo väčšine z nich žiadna tvár ukázaná nebola. Naopak, Sir Yakari dvakrát ukázal vo videu časť svojej tváre, ústa, nos a časť vlasov, vďaka čomu vieme, že má hnedé kučeravé vlasy. Medzi
Medzi najznámejšie teórie patrila tá, že keď Yakari vydal merch, tak ten model bol on sám, pretože sa mal údajne dosť podobať na samotného Yakariho. Avšak najpravdepodobnejšie išlo o oficiálneho modela Real Geeku, keďže sa táto osoba na Real Geeku začala objavovať potom častejšie. Marty je tiež Minecraft youtuber, ktorý má viac ako 200 000 odberateľov, ale stále nikto nevie, ako vyzerá. Ešte keďže točí Minecraft content, podľa mňa jeho odhalenie ani nie je až tak potrebné. Asku pred 7 mesiacmi ale zmienil, že sa chce odhaliť za 300 000 odberateľov. Bright je tiež Minecraft youtuberka so 100 000 odberateľmi. Zatiaľ sa neodhalila, lebo si chce strážiť súkromie a tiež to jej typ kontentu nevyžaduje. Tak všichni tyhle youtubeři prostě točí Minecraft, protože to video je o tom, jak Minecraft youtubeři jsou neodhalení. Ale jasně, ale podle mě prostě u těch Minecraft youtuberů to takový prostě problém není. Jasně, že když prostě jste nějaký streamer nebo něco takového, tak už prostě na té úrovni by se prostě vyplatilo se odhalit. Vemte si třeba Agroosovi, jak se to vyplatilo. Budúcna sa má v pláne odhaliť, ale nie úplne v blízkej dobe. Javo tiež pôvodne točil Minecraft, ale teraz sa venuje už F1 hrám. Ako je ostatný, patrí k neodhaleným youtuberom a nikde na internete neexistuje jeho tvár. A ani nie sú žiadne teórie o tom, ako vyzerá. Nenašiel som žiadnu zmienku o tom, že by sa mal v pláne odhaliť. O Kelovi platí prakticky to isté. Jedine som našiel nejaké video, ktoré tvrdí, že odhaluje Kela a je v ňom aj jeho údajný portrét, ktorý vyzerá ako Mr. Bean. Pravdepodobne však ide o fake video s úmyslom priživenia. Tiež som nenašiel zmienku o plánovanom odhalení. Darius natáča módované hardcore videá a ani jeho sa nikomu nepodarilo odhaliť. Vyzerá, že odhalenie neplánuje. O Diarnovi môžeme povedať to isté. No a ako posledný Já si třeba myslím, že Diarn je odhalený, kámo, jako upřímně. Já teďka si upřímně nejsem jistý, protože já si myslím, že ten Diarn je odhalený, actually. Ale jako ne na svém kanále, ale někde jinde, myslím. youtubera tu máme Xerona, ktorý točí rôzne Minecraft videá a nikde som nenašiel zmienku, že by chcel ukázať svoju tvár. Pokiaľ chceš vedieť, ako si Yakari zničil YouTube, klikni na video tu dole. Budem rád, ak zvážiš podporu tohoto kanála lajkom, odberom, hypom videa alebo zakúpením môjho členstva. Velmi dobré videjko od iHeartTV, zase dobré videjko, já rád koukám na videjka od iHeartTV, za mě má velmi kvalitní obsah a určitě se podívejte i na původní videjko, které máte v popise. Budu se rád, že dáte like a odběr a mějte se krásně. Čus!